Dopravná poviazanosť Padiny s užším a širším okolím je veľmi dobrá. Padina je od administratívneho centra obce Kovačica vzdialená 9 kilometrov. Kovačická obec je križovatkou najkratšieho dopravného pozemského spojenia Nový Sad, Vršac, Temišvar. Cez Kovačickú obec a dediny Úzdin, Kovačica a Trepaja prechádza tzv. Banátska magistrála, čiže regionálna cesta M24, ktorá vychádza na medzinárodné cesty. Svojou polohou Padina sa nachádza v priamej blízkosti najväčšieho strediska a hlavného mesta Srbska Belehradu, ale aj letiska Nikola Tesla, ktoré je od Padiny vzdialené približne 55 kilometrov. Blízkosť medzinárodnej cesty E75 viaže obec Kovačicu s jedným mediteránskym stredozemným smerom, tzv. Východným. Smerom E70 sa prichádza po Čierne more a priama blízkosť Belehradu viaže Kovačickú obec i s tzv. Južnou traťou, ktorá vedie na Jadranské more. Slováci zo stredného Slovenska sa nasťahovali do Padiny v 1806 roku. Padina bola založená ako hraničiarska osada vo vtedajšom Rakúsko-Uhorsku s cieľom zosilnenia vojenských hraníc. Vojenské vrchnosti vymerali 83 parcely pôdy, vybudovali malé domy z blata, aby sa mohli nasťahovať nové obyvateľstvo. Slováci do Padiny prichádzali v dvoch skupinách. Prvá skupina prišla razom po založení dediny v 1806 roku a druhá v 1808 roku. Každá skupina mala 80 rodín. Život prvých slovenských rodín nebol ani trochu ľahký. Bojovali s nedostatkom vody a proti pieskovitým vetrom. V prvých rokoch založenia obyvatelia Padiny stále mali problémy s nedostatkom vody. Jedna studňa nestačila pre vodu na pitie, preto obyvatelia chodili do Kovačice po vodu. Po rok 1814 ešte stále neboli vystavené nové studne a obyvatelia sa rozhodli opustiť Padinu. Vojenské vrchnosti to nedovoľovali. Ďakujúc prosbe farára Jána Stehla, Padina v 1817 roku dostala 5 nových studní. Etnodom v Padine sa nachádza na mieste, kde sa nachádzal dom kostolníka. V roku 2006, keď sa oslavovalo 200 rokov od založenia Padiny, skupina občanov a ženský spolok boli iniciátormi upraviť tento dom a zoskupili starožitnosti s cieľom poukázať na to, ako kedysi žili Padinčania. To je slovenský národný dom, v ktorom je zakorenený život Slovákov v Padine v 19. storočí. Predmety v dome sú autentické a sú zaujímavé pre turistov. Keď sú zahlásené skupiny turistov, je možnosť organizovať tradičné slovenské raňajky. Etnodom nie je iba výstavný priestor, ale sa používa i na zasadnutia spolku žien a na niektoré menšie oslavy. Spolok žien v Padine sa zaoberá charitatívnou prácou, aktivitami z oblasti ekológie a podporou tradície prostredníctvom projektov, dielní a vernisáž. Jeho členky dosiaľ realizovali vyše 20 spoločných výstav, účinkovali na rôznych podujatiach, veľtrhoch a precestovali Srbsko, Bosnu a Hercegovinu, Rumunsko a Slovensko. Spolok žien v Padine je súčasťou Asociácie slovenských spolkov žien Vojvodiny. Počas návštevy súkromného slovenského etnomúzea v Padine človeka opanuje zvláštny pocit návratu do minulých čias. Tento asi 170-ročný dom si pred niekoľkými rokmi kúpil a do dnešnej podoby etnomúzea upravil Pavel Petráš, hostinský vo výslužbe, ktorý si ešte v mladosti osvojil lásku k starožitnostiam, ochotne zbieral a uschovával odhodený nábytok, náčinie, stroje a odev predkov dnešných Padinčanov.
Výsledkom tejto Petrášovej životnej pasie je impozantná zbierka okolo 3000 autentických exponátov z tunajšieho prostredia. Mnohé z týchto vecí predstavujú dnes už zabudnuté predmety, lákajúce tak zanietencov etnológie, ako aj milovníkov antikvít a ľudového folklóru vôbec. Taktiež vôbec ľudí, ktorých zaujíma niekdajší spôsob života v tunajšom prostredí. Aj dnes Padinu skrze studní nazývajú dedinou, v ktorej sa voda menie. Padinské studne sú najhlbšie v Banáte. Kopanie studní sa začalo roku 1814. Ich kopanie financoval štát. Padinské studne, dnes sú ešte 3, sú svedkami húževnatosti a boja padinských roľníkov. Šajbenová studňa je aj v súčasnosti otvorená pre turistov, upravená a je reprezentkou banátskych studní. Dom kultúry s názvom Michala Babinku je založený roku 1982. Predtým táto ustanovizeň pôsobila pod patronátom MOMSu. V rámci Domu kultúry sú založené i nasledovné odbočky: spevácka skupina, folklórna, divadelná a iné. Folklórna skupina úspešne zachováva tradície pôvodnej hudby a tancov. Účinkuje na festivaloch v krajine a v zahraničí. Choreografie sú prejavom etnika a obyčajov vojvodinských Slovákov. Znázorňujú predovšetkým život na dedine a rôzne oslavy. Padinské ochotnícke divadlo Nová scéna je založené 1. augusta roku 2011 ako združenie občanov. Členmi tohto divadla sú niekdajší divadelníci a skupina mladých divadelníkov. Ochotníci sa prvýkrát organizovali roku 1919. Doteraz získali mnohé uznania pokrajinského a republikového rázu. V súčasnosti divadelné predstavenia možno sledovať raz alebo dvakrát za mesiac a repertoár divadla možno nájsť i na stránkach Facebooka. Výstavný priestor, v ktorom svoje práce vystavujú insitní umelci Padiny, sa nachádza v budove Domu kultúry Michala Babinku. Galéria je otvorená v 70. rokoch minulého storočia. Insitní maliari v roku 2011 založili združenie občanov pod názvom SMET. Pre galériu insitného umenia v Padine je charakteristické to, že má preto nepriliehavé miestnosti, čo znemožňuje stále výstavy. Miestnosti tejto galérie sú významné pre tých maliarov, ktorí nie sú členmi galérie insitného umenia v Kovačici. Obrazy týchto umelcov boli vystavené najprv v príležitosti oslav Dňa mladosti vždy 25. mája. Neskoršie dátum výstav je zmenený na september, keď sa tradične uskutočňujú Padinské dni kultúry. Do radu maliarov patria Michal Povolný, Ján Husárik, Ján Bačúr, Marci Márkov, Pavel Ľavroš, Janko Širka, Martin Pap, Anna Kotvášová, Pavel Povolný Juhás, Juraj Ľavroš. Veľký počet sakrálnych objektov, ktoré vznikli počas storočí života rôznych spoločenstiev na týchto územiach, umožňujú turistom spoznať ich a uvidieť ich rôznorodosť. Slovenský evanielický chrám v Padine je monumentálna stavba, ktorá je dominantná v Padine. Vystavaný je roku 1839 podľa náčrtov architektu Bartolomeja Haneka, ktorý aj osobne sledoval výstavbu chrámu. Kostol bol zakončený v 1841 roku a nachádza sa v strede osady. Vnútro kostola je biele, bez ornamentov, jediným obrazom je olejomaľba na oltári, ktorú namaľoval akademický maliar Adam Poničan a predstavuje Ježiša ako klepe na dvere ľudských srdc. V kostole sa okrem bohoslúžieb konajú i rôzne koncerty vážnej hudby.
Okrem spomenutej slovenskej evanielickej cirkvi v Padine existujú i baptistická cirkev, Kristova duchovná cirkev, Kristova cirkev bratov, Nazarenská cirkev, evanielicko-metodistická cirkev a iné. Kultúrne manifestácie sú prevažne organizačne realizované v rámci Padinských dní kultúry v Dome kultúry Michala Babinku. Padinské dni kultúry sa organizujú každý rok v auguste a v septembri a obsahujú väčšinu významných kultúrnych podujatí v dedine, ako čo sú tradičné festivaly Padina spieva, Banátsky festival, gala koncert a literárne babinkové stretnutia. Babinkové stretnutia sú už nadostač známe, realizujú sa už mnoho rokov pri príležitosti narodenia jedného z najznámejších básnikov vojvodinských Slovákov Michala Babinku. Táto manifestácia sa organizuje úspešne každého roku koncom augusta a vždy je to na inom mieste v Padine. Michal Babinka nebol len spisovateľ, ale sa zaoberal aj literárnou kritikou, bol učiteľ, prekladateľ a novinár. Všetky jeho diela sú dnes v knižnici v Padine. Padinská knižnica v Dome kultúry obsahuje okolo 8 000 kníh vo viacerých jazykoch. Gulašiáda predstavuje kuchárskú manifestáciu, ktorá sa realizuje každoročne v auguste. Účastníci súťažia vo varení guláša a táto manifestácia je regionálneho charakteru. Je veľmi navštívená a uskutočňuje sa v športovom stredisku Dolina. Víno, hudba, klobása je jedno z podujatí, ktoré má zábavný, ale aj súťažiaci ráz. Účinkujúci súťažia o najkvalitnejšiu domácu klobásu a domáce víno. Organizátor je Matica Slovenská v Padine a tejto manifestácii patrí mesiac február. Milovníci týchto slovenských výrobkov veľmi dobre poznajú túto manifestáciu a navštevujú ju vo veľkom počte. Športový spolok Dolina má futbalový, kolkársky, karate a stolnotenisový klub, čím sa Padinčanov umožňuje zaoberať týmito športami. Turistom sú v dispozícii i terény pre volejbal na piesku, pre basketbal, posilovňa na otvorenom priestore, terény pre futbal, stolný tenis. Taktiež jestvujú aj mnohé ihriská pre najmladších. V roku 2011 Padina sa stala bohatšou za nekaždodenný šport a zábavu. Paintball klub Uglica má poligón na výletisku Alaš a rozprestiera sa na priestranstve 5000 m2. Táto hra je založená na adrenalíne a výnimočnej zábave členov ekipy. Hra zosilňuje charakter a rozvíja samoiniciatívu, čím učí aj tímskej práce. Lovecký spolok Zajac jestvuje od 1926 roku a umožňuje vývoj poľovníckej turistiky. Na loveckom území Padiny sa od konca 80. rokov minulého storočia pestuje pernatá divina. Turisti majú možnosť byť na strelnici na triafanie hlinených holubov, ako aj účinkovať v organizovanom lovení drobnej diviny. Základnú školu maršala Tita v Padine navštevuje viac ako 500 žiakov a je to jediná škola tohoto druhu v Srbsku, v ktorej sa vyučuje výlučne po slovensky. Zaujímavosť predstavuje fakt, že škola dostala meno podľa bývalého štátnika maršala Tita a zároveň je jediná škola s týmto menom. Pred budovou sa vypína maršalova busta a v miestnostiach školy nachádza jeho spomienková izba. Park pred školským objektom tiež krášli pamätník v tvare rozbitého džbánu, venovaný padlým bojovníkom v druhej svetovej vojne. Ako súčasť bohatej športovej ponuky v rámci školského komplexu nachádzajú sa športová sieň a terény pre malý futbal, basketbal, hádzanú a atletiku.
V bezprostrednej blízkosti Padiny sa nachádza množstvo atraktívnych turistických lokalít, ktoré miestni obyvatelia využívajú na táborenie, výlety a rekreáciu. Najznámejšie oblasti sú Alaš a Višničková. Neďaleko prašnej cesty, ktorá vedie z Padiny po Alaš, stoja strelnica a stará studňa, odkiaľ v minulosti čerstvú pitnú vodu čerpali povrazmi a pritom ako pohonný zdroj využívali silu domácich zvierat. Višničková je v súčasnosti obľúbeným výletným miestom najmä pre mladých. Meno dostala podľa sadeníc višieň, ktoré ľudia v minulosti pestovali v tejto oblasti. Višničková je od Padiny vzdialená iba niekoľko kilometrov. Padina je charakteristická i bohatým nočným životom. Behom roka sa uskutočňujú početné koncerty, festivaly, divadelné predstavenia, literárne večierky, výstavy. Mladší návštevníci majú k dispozícii diskotéky, snackbary a nočné kluby.